Takže čaute všetci, vítajte pri dnešnom videjku a dneska to bude môj deň a hej, takže poďme asi na to. Idem teda žurnalingovať, neviem ako to mám inak povedať. Po slovensky by to znelo, že by sa hovorilo, že písanie denníku, akorát to je strašne také, neviem, viete sa mi povedať, že to je proste journaling. Again, I have this thing, ale nemohla som si naplánovať dnes šok celý, lebo netuším ešte, že po obede, kedy vlastne poviem do Bystrice. Uvidíme potom. Ok, takže bola som zaviesť moju sestru na futbal a teraz idem ešte do obchodu. To mne domov. Som pri Kauflande. Som naspäť, ešte som vlastne robila opäť. Mobil som musela na nabíjačku, inak by som ho donatočila. Keďže je nedeľa, hej. By som si chcela naplánovať nejako najbližší týždeň, alebo teda, že zhruba čo dobre bude tak. Čo teda viem, proste chápete školu a neviem ešte nejaké veci ďalšie. Vec je taká, že dneska by som mala ísť ešte do Bystrice sa stretnúť s mojou najlepšou kamoškou. Akurát odchádzam, neviem kedy odchádzam, je 11:30 a ja tam mám byť na 3 a nejako pol hodina trvá cesta, keďže idem autom, tak je to o mnoho jednoduchšie, ako keby som mala ísť vlakom napríklad. Tento víkend, ten minulý a vlastne minulý týždeň celý som nejako moc to nestihla, proste boli sme na chate striedou, včerajšok nebol úplne dobrý, ale akože naplánovať si konečne akože aj dnešný deň. Mám veľa vecí, ktoré chcem akože ešte urobiť. Idem to robiť teraz. Dúfam teda, že to stihnem a že stihnem aj nejaké veci urobiť predtým, ako pôjdem, lebo keď sa vrátim, tak vyzerá to tak, že pôjdem spať. Lebo zajtra idem prvýkrát tento rok na prax a úprimne ja sa tam neteším. A radšej by som išla do školy ako na prax, ale bude to fajn. Taktiež by som chcela teda povedať, že mala som natočené posledný týždeň školy, minulý rok. Prvý deň tohto školského ročníka, tento školský rok, prvý deň. Nepodarilo sa mi to vydať. Nepodarilo sa mi to ani postriať. Len je to blbé, lebo sa bojím, že ani toto nevydám. A to by ma mrzelo, lebo ma to baví. Iba to chcem povedať tak, že nezabudla som na to. Len som sa nejako nevedela dopracovať k tomu tie videá postriať. A ja tie videá stále mám v notebooku, väčšinu. Len nejako ich proste nedokážem postriať. Idem si na takú polhodinku pospať, lebo som unavená a viem, že ak to som potom pokračovať v tomto všetkom, tak potrebujem sa chvíľku oddychnúť, takže fakt to bude chvíľka. Ok, tu je teplo, idem po sestru. Ideme na tento úžasný obed. Neviem, či som na to hovorila, ale bol strašne štiplavý. Som vedela, ako dnešok ešte vyjde. Takže prvý pasažér. Takže boli sme sa pozrieť do tohto kaviare pod stromom, akurát nevieme úplne, či sa niečo vyberieme, proste ani nás to nebola nejako nadšená. Takže ideme sa pozrieť do inej kaviarne, uvidíme, či to bude lepšie, či tam nájdeme niečo lepšie, alebo teda, že čo sa nám bude páčiť, čo? Či tam bolo alebo v dobrej peňažnej olej, čo nebolo alkoholické. Hej, ďalšie bolo to všetko, no teda polovica veci bola. Ale však to je super, však sme si mali dať všetci alkoholické. Jasné, a ja očoferujem ako domov, potom.